Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Veci, ktoré ma v poslednej dobe nenadchli, alebo z ktorých som sklamaný, tých je bohužiaľ niekoľko a myslím si, že sú aj dosť závažné. V oblasti kultúry napríklad, tak to bolo z môjho pohľadu ako nešťastné odvolanie Zory Jaurovej a jej tímu z projektu Európske hlavné mesto kultúry 2013 v Košiciach. Bol to konkurs na priestory v Nocke, kde vlastne A4 doteraz pôsobila. A najnovšia ako s trpkou príchuťou vec v rámci slovenského prostredia je určite projekt Danubiana Kunsthalle, ktorý opäť považujem za premárnenú šancu, ako posunúť veci ďalej. Chýba mi tu tá kritická diskusia, ktorá by generovala vlastne nejakým spôsobom nejakú kvalitu. Že myslím si, že je trošku zle, že tu nastáva všeobecný rozpad hodnôt v našej spoločnosti. Som Svetopluk Mikita, vizuálny umelec, aktivista a stojím si za svojím názorom.